Dobrý deň, ľudia. Vítam vás, kúzen, a natáčam. Hej, natáčam, OK. Ja vždycky musím oné si kúknuť, či natáčam alebo nie. Hej, ja dám na YouTube teraz dve videá z tohto oného, s botmi, samozrejme, ako som hovoril. A sú tu takéto tri veľké mapy, a ne si vybrať, ale povedal som si, že dám si Downpour. O, tieto mapy sú celkom veľké, tieto tri, čo som vám hovoril. Asi Downpour. Downpour! Dneska sme točili žiadne videá, dneska sme nechceli točiť žiadne videá, potom to asi nenatočím žiadne. Spetsnaz SAS, dáme si SAS alebo Spetsnaz. Dáme si SAS. Dáme si, no ne, MP5, Allies, Axis, let's go, 5 proti 5 ako vždycky. 5 proti 5. Jej, tu prší, tu prší na tejto mape. Tu normálne prší, takú. To je traktor, taký by som hral oný Farming Simulator. Ináč niekedy zahrajem Farming Simulator, niekedy možno na to kanály zahrajem tú 15-ku. Lebo ja tú 15-ku mám kúpenú dávno už, na som nikto ešte nehral. Akože ja som si kúpil tú Farming Simulator na multiplayer, len... Nikto ne... Len som nechce hrať multiplayer, môj brat, takže... Dal som jeden kill s Marksman 2. So zbraňou, to je dobré ináč. Povedali našim... Strašne veľká mapa toto. Nepáči to veľké. Jau, Gillisuit ma. Má Gillisuit, losing. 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 Dve killy, dve smrte, to je retardované. Ja túto mapu vôbec nepoznám, tú mapu. Ešte moc. Veľa vec sa deň, no. To čo mal, aké zbranie? Počkaj, ja to neviem hrať toto. Prepašte, ľudia, to neviem hrať. Nešok, oni robia killstreak, ja nemám nič, ani killstreak. Nech sa umreť. Nejde hrať toto. Ježe, nevidím. Ja ich nevidím. Ja ich nevidím. Ja ich nevidím. I počím, môžu požiať killstreaky. Mají normálne. Môžu požiať killstreaky, to nie je dobré. To nie je dobré. Wow. Killstreak, mamku. Môj ako dal. Dobre, tak už mi to ide. 8 kg, 4 smrte, to je najhoršia čela, ak som to hral. Začiel. Najhoršia, ak som začal hral. Tohto hru. Horšie mi to ešte nešlo. Kde sú? Tu boli. Tam je. Zabil. 7 killstreak dám. Tak ja tam tiež dám helikopteru svoju. Helikopter not available. Jebe. Helikopter available. Helikopter on the way. Cool. Jej. Nikdy nevidím tých nemákov, mám jedného zabitého s helikopterou. Už tam mám tú svoju helikopteru, fú. Tak som dal do toho. Ne, oni sú tu. Než toto bude trošku dlhšia táto mapa. Hrať túto. To dám možno iba dve hry softo, lebo táto mapa bude dlho trvať. To je na dlho táto mapa. Ja nepoznám tú mapu vôbec. A ešte k tomu. Bolo to ako hrajem dobré, ale teraz. No nevidia. Sme to aj retardovaní oni. Jau. Odkiaľ ma zabil. Nevidel ani. Okej, už mi to začína trošku ísť. Ale keby si trošku, tak mi skoro vôbec. Oni majú Gillisuity. Majú Gillisuit majú oni. Čo bolo, odkiaľ. Permir. Tam prvýkrát tú mapu v živote, takže... Nedív, že mi to moc nejde. 3 killstreak, cool, radar. Tam sú pasci. Alebo nejsú. Gillisuit. 560, wow. Challenge completed, X-ray vision 3. Master Sergeant. Promoted. Level 19, tuším. Znemilím.
Nech bylo 20, tak to je všichni. Jau. Nevadí v pohodě. Jsem level teda, to nevím. No 19 jsem tuším, musím hrát dost dlouho, aby jsem dostal level 50, takže než už dostanete level 50 v tomto let's play. Wow. Jebe. Jebe. A teda mi to už jde, hej, teda. Až teraz mi to jde. Čau. Dlouho to trvalo. Oni má oné MP44, to chcem aj ja. Čo sa stalo? On sa zabil! Ten bot. Retard. Tak retard. Počí tak retardovaný občas ináč. No ty boči sa zdá, že oni sú celkom inteligentní, no občas sú neretardovaní. Aj, ha, netrafil som sa, dobrá, rádi. V reálnom živote sexujem každý deň. Vedeli ste o tom, že smrdíte močom. Fakt odkiaľ, ale tam sú, aha. Vedel si o tom, že smrdíš močom. Smrdíš močom. Retard. Ináč ten vtip, on smrdí s močom, to mám od môjho bratranca. Ten takéto vtipy vymýšľa, retardované. Ale super tie vtipy, páčia sa mi, takže cool. Kto je toto? Je oný Robert Fico, či čo? Robert Fico. Svinia jedna. Ficovská. Je oné, tu je... Tu je mafián, on je mafián. Podľa mňa by mal byť zatknutý. Fico, Robert. Fico Robert! Zaslúžite retard, nemám ho rád. Čaute! Retardi, wow! Hell yeah! Pico! Je retard. Veľký, nemám ho rád. Nemám ho rád, nemám ho rád. Čo robí ten bot? To s takou. Picovi muži toto. To Picovi oné. Picovi oné na... On je najal, aby zabili oných SAS, britských oných. Ty najal. Picoví muži toto. Ale nejsú. To budú ich boti. Ktorí nevedia mieriť, nevedia ani chodiť. Ale stále na nich umieram, lebo ja som zlý vo videohrách. Nevadí. Ne, tu je. Ja umrel som. 46 kg? 46 kg, to je rekord pre mňa. Jebe. To jak sa mi podarilo toto. To jak sa to podarilo. To jak sa mi toto podarilo, chlapci. To vôbec ma natáčam. 8 minút, dáme si ešte jedno kolo. Jebe? Počkaj. Slovo 19 už. Jebe? To jak sa... Počkaj. Počkaj, čo sa mám kolo? Mohol som niečo nového. Sidearm, niečo nového mám, počkaj. Vieš, že mi nejakú novú pištol mám? Custom slot 1, dáme si sidearm. M1911, a nový novú zbraň máme. Cool light, mám M60, wow, cool. Mám MP5, nové niečo. Silencer, ne. No ani M60 mám. To je cool. Nemám rád, ja nemám rád machine guny, ale. Machine guny, neznášam machine guny. Machine guny sú zlo. Dobre, máme 1911, dáme si ešte jedno kolo. Mapy Downpour. Teraz tam tých oných, tých Spetsnaz. Spetsnaz! A nesmie zabudnúť na screenshot, nesmie zabudnúť. Custom slot 1. Čo mám? Počkaj, ja som dojebal to. Počkajte ľudia, ne. Niečo sa posralo, počkaj, create a quest custom slot 1. Ja som si omylom dal niečo, čo som aj nechcel. What the actual fuck is wrong with me? Neviem. A dobre, už mám všetky veci. OK. Start new server. Yes. One more time! A vieš čo, dám si tých oných SAS zase. Kde ešte SAS niekedy používali oné? Toto.
M4, neviem. Asi používali to niekedy. Než Call of Duty Black Ops 2, tam je taká dobrá zbraň. Taká ona, taká M4 tam je taká super, že M27 sa to volá. Downpour mapa. Tak sa to mapa Downpour, to je... Downpour, až to znamená, tuže, že ona je... Tuže to má niečo oné s dážďom. To slovo, ale neviem teda, čo to znamená presne, Downpour. Prvý kill mám, explodol tam niečo. Prečo, keď kašiem onej s tým botmi hrať, prečo vždycky mám tak malo nábojov? Nechápem, prečo mám vždycky tak malo nábojov, že 60 mám iba. Mal náboj na týchto retardov. Som ho ako dal, som ho nemieril poriadne. Ah. Lucky noob. Mám už nábojeku. 3 kill streak. 6 for radar, dáme si radar. Jau. Kill damage. Nevidí mi. Grifo brzy. Oh yeah. Retardi. Okay, ahoj. Odkiaľ penis. Odkiaľ penis. To bola aká pekná vec. To som si nejaké pekné slovo povedal. Smakú peknú vetu povedal. Nie slovo, vetu. Krásna veta. Má ešte zadku. Toto bude dobré, alebo to bude úplne na piču ako zbraň. Rýchlo sa pohybujem s ňou. Ale ešte to dobré, no. Kili to nedáva vôbec. Tá hra mi to robí naschval. Boti sú inteligentnejší, jak som čakal, ale... Počkej, tí boti nie sú všetky retardovaní. Mne sa vám zdá, že sú retardovaní. Ale naši sú inteligentní celkom. Ja neviem mieriť, ale... Chce si veľmi mieriť. Nemieriť. Už tak mierim, ha! Je konzolista úplný. Aspoň jeden kill s týmto, musím ešte aspoň jeden kill s týmto. No super, no. Táto zbraň není pre mňa. Dobrá, lebo... ACOG! ACOG? Ježiš, tak nerealistické toto. M60 s ACOGom, to v reálnom živote neuvidíš, takže takto vec inač. Monštrum je toto. Tak. Monštrum je toto. Dobre je to s tým ACOGom. Víte, s týmto už viem mieriť, s ACOGom. Bo reflex je neviem na čo. Na medium vzdialenosti také. Menšie vzdialenosti, tak toto je na tie väčšie vzdialenosti. S týmto by som vedel, hej. Nevidím ich už, tých retardov. A iba 8 kilov. Málo. Veľmi. A dal som ďalšie oku. 9 kilov. 9 kilov. 10 kilov. 5 kilov strik. Jau! Point guard. 3. Jau, to je krásne, že? Poďte vám túto vec, čo chcem používať. Mierenie, kámo, to mi ide, hm? Kde tu sú, aha? Retard som mentálny. To je ešte jedno kolo po tomto, lebo mi to nejde proste. Mne proste nejde s botmi hrať, ja som taký mentálny. Tá M6, tak napríklad M60, to nemôžem. Nebaví už toto. Keď umieram takto. Skúsim tento call skúsim, keď umrem s tým. Je moc veľa tých enemákov na mňa. Wow. Nevidím, nemám dobré reflexy, ľudia. Nemám dobré reflexy. Hm. Ja mieriť, chlapci. Kam ja na sebo strieľam, takú. Na sebo strieľajte, je to super. Som ako dal kill, ho! Som prežil. Hell yes.
Prežil. Víťaz. Prežil, lol. Tak som prežil toto. No 16 kg, 5 smrti, not bad, akože vyzeralo to tak, ale ma to sralo, ak som umieral. Kvôli tej M60 som umieral, kvôli tej M60, to neviem radšej používať ani. Machine gun mi neviem hrať, žiadny hra. Single player, tie machine guny tiež nie sú moc dobré, no. Ani single player nie sú dobré, lebo... Ja nevidím ich. Ja nevidím. Neviem mieriť, ešte plusy nevidím, to nie je dobrá kombinácia. Čau slut. Čau slut. Čau slat. Hello slat. Ok, retardi. Dal som oku, posledný kill som dal ja. Wow. Mission accomplished, good work, dám si ešte jedno kolo. Dlho začám, 16 minút, dám si ešte jedno kolo. One more time. Fuck niba. Teraz tam tých spec nás. Dáme si úzinu. Ale dá si akačko. Dobre, alias. Počkaj, ja som Axis, že? Alias, ok. Dobre. Všetci by mali byť tu. Prečo mám všetci tie gily sú, ty? Prečo všetci takto vyzerajú, tí snajpery? Všetci vyzerajú ako Macmillan, ty koko, single player kampani. Tak príde, že vyzerajú ako Macmillan. Macmillan! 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 Áno, Macmillan. Kapitán Macmillan! To je jeho reálne meno. Nie Macmillan, to je Macmillan. V tej kampani, ale my nehráme kampa, my hrajeme s botmi. Multiplayer. A kampaň je dobrá, to je jedna vec, čo poviem. Kampaň je dobrá, aj keď ľudia nadávajú na Call of Duty, ale mňa celkom baví tento Call of Duty, akože. Že mňa baví Black Ops 2, akože, aký Ghost je sračka, ako. Ghost je sračka, ale to bolo tým mapám, nie Ghost sračka, lebo tie mapy sú na hovno, ináč by to bolo v pohode tá hra. A pravda že je, že tie hry sa skoro isté po Modern Warfare. Po Black Ops 1 sú tie hry skoro to isté. A Black Ops 2 je posledné také dobré Call of Duty. Black Ops 2 podľa mňa. Ešte nové sú takéto na pičku. Najviac ma asi baví oné Black Ops 2. Ako multiplayerovo Black Ops 2 je najlepší podľa mňa, hej, to je pravda. Multiplayerovo singleplayerovo Black Ops 1 možno, alebo... Ne, Modern Warfare 2, Modern Warfare 2 je najlepší singleplayerovo. Najhoršie Ghost singleplayerovo aj multiplayerovo. To je zlá hra preto. Podľa môjho názoru to nie je až také dobré. Je to buď mediocre, alebo je to zlá hra, ne si vybrať akože. Môj brat tú hru má rád, môj brat má zlý vkus hra, to viem, môj brat má zlý vkus hra. Môj brat je pozor, ešte najlepšia kampaň, keď to nie je pravda. Môj brat je starší ako ja, on má strašne hrozné názory občas. Ghost je dobrá kampaň, neviem či mu jebe, on bratovi inač. Na hlavu občas. Za jem občas jebe. Na tú hlavu, jak mne. Ale ja spomenem rád Call of Duty Ghost, tak úplný retard. Bez vkusu. Čiže ja nemám dobrý vkus hrách ako moc. Mám rád Black Ops 2, hej, to... Väčšina ľudí má rado až po Modern Warfare 2, potom to nemal radi už. Väčšina ľudí tak funguje v Call of Duty, no. Ja som taký fanúšik tejto série, akože. Mám ju rád. Mám rád tieto staré iba. Už aj nové Call of Duty... Na mom kanále neuvidíte žiadne Call of Duty. Nad rok 2012, lebo ja nehrám Call of Duty až tak. Jaké som volal, kedy hrával, Call of Duty. Kámo, 247, ale teraz nehrám tie Call of Duty až tak. Lebo ja som to nevedel hrať to a potom ma to hra ničila. Ničilo mi to, ne. Mysel, lebo som rageoval s ľuďmi občas. Preto nehrám s ľuďmi vôbec. Víte, ak mi to ide, lebo s ľuďmi, keby som takto hral, tak by som umieral viacej, jak teraz. 12 kg, to je v pohode, myslím si 12 kg. Ale 4 smrtia, bot mi to není moc normálne, zrovna. Není to... Nebol? Že tam bol? Nebol tam, lol. A pekná mapa, teda Downpour. On to nie je taká veľká mapa. Tak ma nedal. Počkej. Opri sa o mňa. Bude ti lepšie.
Mrako dal, no skill. Mám ona M16, nechcem M16. Mám akú ďalšiu M16, ja to má ACOG. Ja to má ACOG. Nevidím myslím, nevidím, au. Kurva. Kurva drát. Do prdele práce. Do prdele práce, okej. Okay. Kill streak for helicopter, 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 parkopter, parkopter, parkopter. Fuck nigga. Fuck nigga. Asperger syndrome. Our UAV is online, cool. Tvoja mama je tiež online. Je tu to, to niečo bolo dole, som videl. Na niečo to bolo. Tam bol jeden. Nemôžem campovať, ja nemôžem. Ja hrajem s bossmi. Nevedia campovať oni. Ani fair. To hrajem ako fair. Hell yeah. Mi ako dával. Oh. Wow. To ak by mi ide dobre. Takže zle mierim, ale teraz mi to nejako išlo, neviem čím to je. Naučím, chlapci. Naučím hrať Call of Duty, keď to viem hrať, ale to učím zase, lebo môžem. Chlapci, sa učím. Sa učím! 15 kill streak a umrejte, cool. Viete, prečo to bolo cool, lebo 15 kill streak. Takže nebolo to nejaké teraz. 27 kill, 3 smrti, no... To nie je zle zrovna. Moc veľa vás, tie chlapci. Bolo nejaký piaši tam boli ten, aby som dal. A naše nechodí na ten spawn point. Tam je veľa. Zase! To ak ma dali. Nebolo fair, vole. Chlapci, tie pasci. Neviete kam ísť. Double kill bude. Double kill bude, chlapci. Double kill bude. Chlapci, double kill bol. Double kill bude, navždy. Dobre mi to dneska ide, fúha. No a to bolo všetko z tohto videa asi. 32 kilov, wow, dobre. Mám level 20 už. Jebe. Počkaj, level 20? Počkaj, to si skúšam, počkaj. Našiel skoro pol hodinu, ale. 22 minút, aha, dobre. No do pol hodiny tieto videa z multiplayeru. Čo je tu? Single player by som mohol dneska dokončiť, že? Technicky dneska mohli ste single player dokončiť. Píču dneska dokončí ten single player možno aj. Perk tu je, on je Sleight of Hand. Cool. Creator class, takže neskôr dáme toto ICE a tu mám tiež Sleight of Hand. Sleight of Hand dobrý, takže to bolo všetko z tohto videa, ľudia. A čus!